Vážení diváci, srdečne vás vítam pri sledovaní prvých tohto ročných správ z Podbradla. Do nového roku vám želám hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky a želám vám príjemné sledovanie počas celého roka. Už tradične prišli obyvatelia Brezovej pod Bradlom osláviť príchod nového roku na námestie Milana Rastislava Štefánika. Spolu so svojimi známymi, priateľmi a rodinami privítali nový rok šampanským a sledovaním rôznofarebných svetlíc a ohňostrojov. Čo si želáte do nového roku? Tak hlavne zdravie, šťastie a taký rodinu, takú rodinu, pohodu, lásku. Máte nejaké novoročné predsavzatie? Á, nie. Tak to príde, to príde. Uvidíme. Bude to zdravie, bude všetko. Čo si želáte do nového roku? Aby som mala robotu, čo mám, aby boli chlapci zdraví, aby sa dobre učili a aby bol mier. Máte nejaké novoročné predsavzatie? Lebo nikdy by som ich nesplnila. Bohužiaľ. Takže, asi tak. Ale toto bolo pekné, že sa mi to páči. Do nového roku by som si želal nejaké... zdravia, šťastie, lásky, pohody v rodine a aby mal každý človek veľa blízkych pri sebe a aby všetko bolo tak, jak má. Máš aj nejaké novoročné predsavzatie? No samozrejme, od nového roku nepijem vôbec. Už toto je posledný krát, sľubujem. Na budúci rok sa ťa opýtame znovu. No dobré, ďakujem. Čo si želáte do nového roku? No hlavne zdravíčko. A dobrú robotu. A ostatne prídem. Máte nejaké novoročné predsavzatie? Čo viem. Ani také nie. Prečo? Po starém. Však čo nové. Vláda sa nám nezmení. Prezidenta už nového máme. A čo by sme chceli ešte? No ja si želám hlavne veľa šťastných dní, veľa úsmechu a teda veľa úsmevu a smiechu a veľa dobrých ľudí. Máš aj nejaké novoročné predsavzatie? Nemám žiadne predsavzatie, ja si nemám žiadne predsavzatie. Prečo? Pokiaľ chcem niečo, tak to splním hocikedy cez rok. Do nového roku si prajem hlavne veľa zdravia a šťastia a všetkým ľuďom, obyvateľom Brezovej pod Bradlom, aby boli zdraví, šťastní a spokojní a aby si našli prácu a to je asi všetko. Máte aj nejaké novoročné predsavzatie? Ja si už nemám asi 5-6 rokov. Backery, pesko. Ja si už nedávam novoročné predsavzatie, lebo každý som porušil, takže tento rok som si povedal. Má, chce viac kerok, lebo má teraz nové dve, tu a tu. Pesko, priznaj sa. Mám. No, tak je to tam. Bude to tam, bude to tam na ďalší rok. Pokazila mi štú. Nepokazila, to chceme, to chceme. My chceme real life, my nechceme nič, vieš ako, umelé. Všetko dobré, k novému roku aj vám, všetko dobré. Všetko dobré. Narodili nám. Dobre. Počas vianočných sviatkov mali možnosť diváci verejnoprávnej televízie zhliadnuť trilógiu Sváko Ragan o životných radostiach i starostiach brezovského rodáka Martina Lacka. Okrem brezovských žien v originálnych evanjelických puritánskych krojoch si ako komparzisti zahrali aj brezovskí chlapi, ako napríklad dnes už 60-ročný Jaroslav Mozolák. Keď nás prišli zavolať, porná asistentka, tieto dlhá, tak ma prehovorili a ešte ujca Kovára prehovorili. Prišli tam ešte ale dve ženské, od čo boli filmované a na druhý deň prišli ráno pre nás. Čo bolo vašou úlohou vo filme? Predávať zajaca, aby som vytáhal zajaca a predal na trhovisku. Ako sa o vás starali? Bola dobrá strava, občerstvenie, cigarety a potom bol vyplácanie penazí. Koľko ste za to dostali? No tak ale 100 korún. Aký osud postretol toho zajaca? Zebral som, vystavil zajaca a potom som ho Kronerovi, lebo jak sa volal, daroval ako na pamiatku. A čo s ním nakoniec urobili? Zabili a opekali. I keď sa v Brezovej z filmu nič nenakrúcalo, miestne tradície a zvyky sú aj vďaka tomuto filmu zachované pre ďalšie generácie.